Volám sa Mariana, pracujem na pozícii materiál manažér. V tejto spoločnosti pracujem už 18 rokov. Nastúpila som sem ako absolvent, pretože spoločnosť mala veľmi dobré referencie v rámci kraja, takže som bola rada, že ma prijali na pozíciu technológa. Potom som sa posunula na pozíciu výrobného supervízora, potom na nákupného supervízora, plánovanie. Je pravdou, že som na 1 rok zo spoločnosti odišla a po roku som sa vrátila na pozíciu master scheduler, ktorú mi Regalerex Nord ponúkla. V tejto pozícii som sa naozaj našla a nielen táto pracovná náplň, ale aj kolektív, pracovné prostredie, ktoré ma to naplňalo. A bolo to vlastne aj takým skokanským mostíkom pre mňa a rast mojej kariéry, že som sa dostala na pozíciu manažéra. Odporúčam každému nájdenému uchádzačovi, aby sa prišiel porozprávať o kariérnych možnostiach v tejto spoločnosti, pretože si myslím, že táto spoločnosť dáva šancu ľuďom rásť.